Ahojte, tak som si pre vás pripravila ďalšie video a to je s cvikmi na dobrý stretching, ktorý si môžete dať ráno alebo po cvičení alebo večer pred spaním. Tak. Tak si sadneme do tureckého sedu. Zo strany na stranu uvoľníme hlavu. V pozadí nám hrá hudba Birdie. A na druhú stranu. Tak a znova a prípadne, ak chceme ešte aktivnejší ten stretching, tak si môžem potiahnem si hlavu dole a rameno ťahám dolu od ucha. A nezabúdam dýchať, dôležitý je dých. Nádych nosom, výdych ústami. A s každým výdychom idem vždy nižšie alebo hlbšie do streču. Nekmitám, ale idem skôr ťahom. Tak, skúsim trošku otvoriť, natiahnem prsné svaly a naopak zagulatím chrbát. A zase otvorím, že hrudník smeruje hore. A zase zabalím. A zase otvorím. A zabalím. Natiahnem hore všetko. A ešte uvoľním. Len váhou hlavy. Rúk. Môžete tu ostať akokoľvek dlho je vám príjemné. A vždy si stopnúť video. Prejdem nad pravé koleno a uvoľním. A zase otvorím a na druhú stranu. My si mali cítiť okolo lopatky, takzvaný zdvíhač lopatky, ktorý naťahujeme. A poďme zo strany na stranu, najskôr len takým kývaním. A ostaň na jednej strane. Skús myslieť na to, až že obidve sedacie kosti sú na zemi. Rameno stále ťahám od ucha, to platí. Uvoľním si hlavu úplne a za prstami do diaľky. A to isté do druhej. Na druhú stranu. A ešte sa môžem predkloniť. A vyrolujem hore, hlava posledná. Tak, nohy si dám do znožného sedu. Dám takto stranou. Dôležité je vyťahnuť najskôr už len v tom sede, predtým než pôjdeme do predklonu, tak vyťahnuť chrbát od kostrče. Sedím na obidvoch sedacích kostiach, nohy mám paralelne, to znamená na petách, presne, čiže ani nevytáčam, ani nevtáčam. Tak, vyťahnem najskôr zase do výšky, ramena od uší a postupne cez rovný chrbát. A až na konci uvoľním úplne. Je jedno, ak ste aj tu, je to v poriadku. Postupne pôjdete nižšie s pravidelným cvičením. Len uvoľním zase hlavu, hrudník, nohám. A zase nezabúdam dýchať, uvoľnená aj krčná chrbtica.
a vyrolujem. Teraz si dám druhú nohu. Ja som mala na začiatku ľavú, takže teraz si dám pravú nohu dopredu a zase sa vyťahnem. A do strany úklon. A na druhú stranu zase ostanem tak dlho, ako mi je príjemné, potrebné. A predklon. Vyrolujem. Tak, streč na ruky. Utiahnem rameno, ťahám dolu. A do diaľky. A to isté druhá strana. Tak, uvoľním. Zase rameno stále ťahám od ucha. A vyťahujem si triceps, čiže od lakťa. To isté druhá. Teraz. Pravá ruka ide spodom, chytím za pestie, kto sa nechytí, tak len ostanem a zatlačím ramena aj lakte dolu. Zase dýcham a len spustím, ako keby spúšťam dlane dolu a uvoľním hrudník, hlavu a zase dýcham a vyťahni. Natiahni a druhá. Tak, zase zatlačím. Ľavá ruka išla tentokrát spodom. Chytím sa ľavou dlaňou, práve zápestie. Pokiaľ sa nedotknem, zase nevadí, len ostanem blízko. A tlačím všetko. Ramena aj lakte do podlahy. Stále som aktívna v centre a sedím rovno. To znamená, od kostrče až po vrchol hlavy sa vyťahujem hore. Teraz až uvoľním hrudník, hlavu. A vyťahni. Tak, otvorím si nohy do roznožného. Tak. Zase je jedno, aký máte rozsah. Snažím sa sedieť prvotne, sedím rovno. Zase obidve sedacie kosti do zeme. Od kostrče sa vyťahujem až po vrchol hlavy. Predstavou, že vás niekto ťahá za vlasy dohora. Nohy sú zase na petách, paralelne. Môžem si zakrúžiť párkrát členkami, dopnúť flex do jednej, do druhej strany, trošku aj chodidla prekrviť. Tak, zase vyťahnem do takého Včka, ramena ťahám od uší a úklon na jednu stranu. Obidve sedacie kosti sa snažím mať na zemi. Tú ruku si dám pred nohu a snažím sa otvoriť hrudník. Pozriem hore. A zase nezabudem dýchať. Pretočím k nohe celé telo a uvoľním. Vyrolujem. Druhá strana. Tak, pozriem hore, rameno ťahám dolu. Tak, vyťahnem, zase pretočím celý vršok k nohe a uvoľním hlavu, uvoľním. Snažím sa mať uvoľnené predné stehná. Strečujem naopak zadnú stranu nôh. Vyrolujem a posledné ešte idem dopredu. Zase uvoľním hlavu, snažím sa mať nohy paralelne, stále na petách. Keď ste aj vyššie, zase prvotne je sedieť rovno, až potom schádzam dolu. Dýcham a vyroluj zase hlava posledná, chrbtica, stavec po stavci. Ešte si dáme stretching na predné stehná, čiže jednu nohu si dám za, druhá noha je vpredu a len cítim stretching predného stehna. Idem tak nízko, ostanem buď na dlaniach, idem na predlaktie, prípadne idem až úplne dolu, do ľahu. Pozor na ťah v kolene, tí, čo majú problémy s kolenom, pomaličky radšej.
predýcham, vrátim, pomaly vymením. V každej pozícii samozrejme môžete ostať dlhšie. Na ráno je to lepšie skôr tak aktivnejšie, večer môžete kľudne dlhšie predýchať v každej jednej pozícii. Tak. Super. A na záver moja obľúbená poloha bábetka, takzvaná baby position, že otvorím si nohy, prsty mám vzadu, palce na nohách spojené a len uvoľním. Je to výborné na chrbát, hlavne na kríže, na spodnú časť. Uvoľním. A postupne zase vyrolujem stavec po stavci. Tak, to je na dnes odo mňa všetko. Ja vám prajem ďalší krásny a zároveň produktívny deň. A budem sa na vás tešiť pri najbližšom videu a potom aj naživo. Ahojte!